do piče, to bolo tu. 4 km. Fúha. Bola šupa. No. Ale majú pivo, čo by mali flaško, ale nemajú? Ja si dám citrónovú vodu. Ale to... No, tam to bolo. Akurát sa teraz neblízka. Akurát sa neblízka teraz. To piče, no to bola jeba. Jeba. Thank you.
Ну, ты так, что...